Zdravím vás z tajského ostrova Koh Samui, tentoraz bez telka, ale v čiernom tričku. Sme na krásnom vyhliadkovom bode na kraji Chavengu a predo mňou je nádherný výhľad, nádherný. Keď idete z Lamaja do Chavengu, určite sa tu zastavte, tu hore je hneď cesta. Pozrite na ten výhľad. Krásny výhľad na pláž. Hentam, čo vidíte, túto pláž, ja som celú ju prešiel posledné 2 hodiny. Urobil som z nej chodiace video, just walking. To znamená, že som išiel iba s kamerou, a aby ste mohli precítiť tú atmosféru naživo. Mám na to špeciálny YouTube kanál Just Walking, bude v popise videa. Ak chcete si pozrieť to video, môžete. Môžete sa stať aj nejakým partnerom, že vy ste prispievali tiež videa, a nejak ma kontaktujte, ja tam dám kontakt na seba a dohodneme sa na nejakom odmeňovacom systéme. Môže to byť výhodné pre vás aj pre kanál. V minulej časti sme si ukazovali luxusné hotely 4 a 5 hviezdičkové na tamtej zadnej pláži. Je nádherná pláž, ale podľa mňa táto je ešte viac panenskejšia. A v dnešnom vlogu si ukážeme menej ako 4 hviezdičkové hotely, respektíve hotely a rezorty, kde sa viete ubytovať do 100 euro. Väčšinou to bude tak 50-60 euro, čo pre dvoch je podľa mňa fantastická cena, hlavne keď uvidíte tú pláž. Tak to je niečo neuveriteľné. Tu je reštaurácia, tam sa ideme presunúť. Tá reštaurácia má zároveň tam aj ubytovanie, ktoré si ako hneď prvé ukážeme. Cena je tam úplne nejakých 30-40 eur, čo je veľmi, veľmi lacno. Takže tí, čo hľadáte ubytovanie na ostrove Koh Samui v Chavengu, určite by ste si mali pozrieť tieto videá, ak nemáte nejaké vysoké rozpočty. Tá pláž je tak okuzľujúca, hlavne z tých chatek, keď tam máte prenajatú chátku alebo bungalov, že ja keď som to videl, fakt mi nielen odpalil dekel, ale aj rovno celú ofinu. Takže tu máte ten výhľadkový bod, viewpoint. A ja si nepamätám názov, určite sa sem zastavte. Tu je cesta, tu si môžete odparkovať. Cesta na Chaveng z Lamaja. Dve také pekné malé dediny. No a my sa ideme presunúť do reštaurácie. Tam je už ten prvý kúsok tej pláže, kde sú nádherné a lacné rezorty. Tu dole sme pred chvíľou boli. Sa môžete pozrieť, koľko tu je aut napríklad. Aj samotní Tajci sem prichádzajú si užiť tento výhľad. Tuto človek za autom robí biznis, predáva tam, čo to je, nejaká voda alebo zmrzlina. No a teraz mňa tu čaká takýto kúsok nebezpečný, asi 50 metrový. Kým sa dostanem do reštaurácie a do prvého ubytovania, ktoré si ukážeme. Tento Koh Samui je nádherné turistické mesto, tak sa nečudujte, že vám budem ukazovať aj veľa rezortov a ubytovania a hotelov. Aha, tu máte hneď reštauráciu toho jedného. Bar, neskutočný bar, výhľad, hej. Ja som tu pred chvíľou bol, už ma chceli hneď usadiť a dať mi veci na jedine napite. Pozrite, neskutočné. A dá sa ísť aj tu dole po schodoch. Niekde. Tam, na pláž. Tam máte také kamene. A tu už vidím bazén a tam sa dá ubytovať. Poďme sa spýtať na recepciu, či mi ukážu izbu. A pozrieme si hneď prvý rezort. Ale tento je tak ešte trochu mimo pláže, ten je pred plážou. Tá pláž začína až tu ďalej. A tam hneď ten prvý rezort, čo tam bude rovno na pláži, tak to je niečo fantastické. Pozrite na ten výhľad. Ľudia si tu užívajú. Krása. To pivo bolo docela drahé. 4 eurá ma stalo. A ideme si pozrieť izbu. Pozrite, tu je bazén s 2 európankami. Krásny bazén s výhľadom. A ešte takto tie ceny, ja budem zúverejňovať, ktoré sú aktuálne teraz za izbu, ktorú si práve pozeráme, ale ak chcete vidieť, aha, strieka to na mňa voda, cenu za, aha, toto je celkom pekné, cenu, napríklad pôjdete v decembri, januári a budete mať záujem treba toto ubytovanie, tak si budete vedieť v linku pod videom pozrieť, koľko je aktuálna cena a rovno aj zarezervovať. Wow, tak toto je pekná izba.
s výhľadom, hneď more, tá modrota. To je balkón. Iho, tak toto je fakt. How much is this room? For low season, for now, low season is 1,900. Now is 1,900? Yes. Ok, ok. Takže 1900 batov na čo spĺňa tých pod 100 eur. Krásna izba, ty vole. Dvaja keď ste, ja keď som sám, ja musím všetko proste platiť, celé. Ale keby som nebol sám, tak si to delíme. Hej, ale keby som, no dobre, nejdem do gender ideológie. Chcel som povedať, že keby som bol žena, tak to mám možno aj zadanú. Pozrite na tú spálňu. Televízia, balkón, posteľ, manželská, krásna dekorácia, klíma, ventilátor, výhľad. Čiže teraz hovorí, že není sezóna 1900 batov, čiže január, december, to bude trochu drahšie, ale stále by to malo spĺňať hodnotu 100 eur. Aj ten bazén tu máte. A plus ešte je tu asi aj, čo to je, sprcha vecko rýchlo. Sprcha vecko, výborné. Ládnička, mikrovlnka, kuchyňa, môžete si tu variť a ušetriť ďalšie dukáty. Je to tu také zvláštne, tí Tajci sú umelci v stávaní, by som povedal. Pozri, my sme na nejakom strmom, úplne strmom kopci, hej. Tu je chatka za chatkou. Čiže oni tu majú veľa tých chatek, hej. Tu je jedna, tu je ďalšia, tam možno až dole sa dá ísť. Umelci proste. Ja keď som tu bol pred dvoma rokmi v tom Čavengu, on ma nejak neohúril, ale ja som tu bol prakticky na 2-3 hodiny večer niekedy. Ale teraz, ja chodím po tých plážach, aha, toto sme stále v tom istom rezorte, tu niekde dole sa dá ísť, k tým skalám asi. Tak, začínam to chápať, že prečo to všetci milujú a prečo je to super. A to poďme ďalej, uvidíte. Nemajú tu vyriešené moc chodníky, čo ste si asi mohli všimnúť. A chcel by som upozorniť, pozrite na to, som teraz na ceste, hej, idem takto, lebo tam, jak sú tie auta, tam už niekde zabačam tých 50-100 metrov. A tu nad nami sú obrovské vily. A všetky tam majú určite bazény. To je tiež možnosť niekedy pozrieme, ale to už budú veľmi drahé miesta. Tam máte fakt obrovské výhľady. A to už neviem, či nie sú nejakí rezidenti, ale predpokladám, že to sú vily na prenájom. A tie máte aj tam vzadu, len teraz je tam oblak, čiže je to v tme. Moc to nevidíte. Ale tieto vily, chcel by som vidieť ten výhľad odtiaľ. Snáď sa nám tam niekedy podarí prísť, teda podarí dostať. Má prísť môj známy o pár dní, v podstate aj fanúšik z YouTube, a on vie dobre skutrovať, tak s ním, keď si prenajmeme skúter, bude oveľa ľahšie sa pohybovať po tomto ostrove, ale keď budeme musieť byť opatrní a možno pôjdeme aj na tie miesta. Ideme na cenovo dostupný rezort číslo 2. Upozorňujem, že budem sa snažiť ukazovať tie najlacnejšie izby v daných rezortoch. Je dosť možné, že vo veľa rezortoch budete mať aj drahé izby, ktoré nesplňajú kategóriu do 100 eur. Desara. Hneď, toto je lobby. Tu môžete si takto prísť na autíčku, alebo vás sem dovezie mikrobus. A pozrite na toto. Hneď recepcia. Tu máte reštauráciu na ľavo. A toto je prvý hotel na tejto pláži. Toto je to miesto. Toto je tá pláž, kde som, po ktorej som išiel asi pol hodinu. Máte bazén. Tu dole je trošku taká jediné také miesto, kde moc nemôžu asi plávať v tej pláži, lebo sú tu kamene, skaly. Ale preto to vyriešili týmto bazénom. No to není problém, lebo každé ráno si môžete tuto zbehnúť dole cez reštauračné schody a zabehať treba. Tak poďme si vypýtať, že koľko stojí izba na noc. Nech nám ju ukážu. Ideme si pozrieť aj vilu, aj normálnu izbu a majú 40 izieb. Oh, that looks really nice. Toto sa mi páči, tá zeleň. Kokos. Vila. Jacuzzi vila. Máme tu výrivku. How much is this one now for a low season? Around. A tu máte jacuzzi.
Oh, roughly. Yeah. OK. Oh, zasa tá aircondition silná. No, toto je pekná vila. Páči sa mi. Takže ja som to nevidel, škaredé ubytovanie. Trošku menšia telka. Ventilátor, strašne chladno tu je. Zima, jak chladnička. Tu máte žalúzie, ktoré si môžete odokryť. A nebudem to zbytočne teraz. Ona. A tu máte ešte aj váňu, obrovskú kúpeľňu. A to, toto už vidie, že to je kvalita. To bude trochu drahšie ako možno aj 100 euro. Ja som vám slúbil, že do môjho vlogu bude do 100 euro, ale to si ukážeme tú druhú izbu. Toto už keď nám len tak navyše, taký bonus, hej, aby ste videli. A opäť upozorňujem, že pod videom v linku si môžete pozrieť aktuálnu cenu. Tu môžete ísť k jacuzzi. A nejdeme to otvárať, ideme. Takto jacuzzi. Hop, a je tu jacuzzi. A váš posed a vaša, môžete sa aj zamknúť, loknúť, aj jacuzzi si môžete loknúť, sa zamknúť. Čo je výhoda. A máte tu aj pracovný stôl. OK. Mne sa to páči. Pekné, veľmi pekné. Táto vila aktuálne je za 2900 batov. A má v cene aj raňajky. Čo je super. A ste kúsok od bazéna. Kde spa. Ideme teraz pozrieť cenovo dostupnú vilu. Teda vilu. Toto by mala byť tá normálna izba. Tuším. Tak, a tá bude mať aj výhľad. A aj bazén. Toto je... A toto je pool vila, takže ešte asi drahšie, no. S výhľadom. Trošku to zavadzia ten strom. Ja nechcem byť akože zlý k tej prírode, ale... Som si istý, že veľa z vás by ho spílilo, keby tu bývalo. Malo bývať. No. Tak toto bude drahšia suma, aj keď zase sme hovorili, že ideme do 100 euro, ale keď... Ó, OK. Tak už chápem, toto je ten výhľad. Toto je ten výhľad. Toto bude asi jedna z tých najdrahších izieb, lebo máte vilu a máte aj výhľad. Máte aj pracovný stôl. Nice, very nice. Máte aj telku. Máme bližšie k tomu výhľadu. A takto sa rovno vám dám kameru, kde vám už takto sa môžete zobúdzať. A ešte lepšie, keď sa premiestnite túto. Budete mať viac výhľad doľava. Tam môžete sedieť, ležať, opalovať sa. Tuto. He. Čiže ten, kto je napravo, vidí aj trochu pláže. Poďme ešte rýchlo toalety, záchod. Váňa obrovská, opäť obrovské zrkadlo. Pozrite na to. Sprcha, záchod. Nezasvietil som tu, lebo ponáhľame sa. Nechcem veľa času míňať. Trezor. Tu si môžete odložiť veci, župan, všetko. OK. A toto je čo? Špeciálna izba. Hostelská izba. Guest room. Or, yeah? The living room. Living room. OK, obývačka. Pekný gauč. Tu je, by sa jeden vyspal. How much is this one? Do you know roughly? Roughly. 5900 baht. OK, tak táto už je drahšie. 5900 bátov. OK, OK, OK. Very good. A ten bazén patrí k tomu. Tak poďme si pozrieť tu do 100 €. OK, thanks. Takže do štandardnej izby asi budete potrebovať. Pozrite, aké to veľké. Také dve uličky v podstate. Aha. Teraz netečie voda, ale keď tu tečie voda, to môže byť nádherné. Ale tá voda asi tečie iba v high seasons, alebo neviem čo. A ideme si pozrieť štandardom, aj čo je tam trochu problém, alebo je pri ceste. To je tá najlacnejšia verzia. No problém. Najlacnejšia verzia a je pri ceste, čiže bude možno hluk počuť. Ale keď ste iba taký, čo si prespie a pôjde na bazén, môže byť, no. A potrebujete štuple do uši. Ja potrebujem štuple do uši. Ja som dlhé roky štuple do uši nepoužíval nikdy, ale začal som ich používať tak 4 roky dozadu. A napríklad už do lietadla nejdem bez štuple do uši. Skúste si udať absolvovať let so štuplami do uši. Nebudete sa cítiť vôbec zničený, budete taký čerstvý. Ten hluk proste vyčerpáva mozog, vaše telo, všetko. Mozog riadi telo a on to, ten hluk vyčerpáva mozog, lebo ten reaguje na všetky vnemy a hlavne ten hluk. To je pre neho hrozba. Hello? OK, OK, no problem. Ideme pozrieť.
cez vysielačku si dohodol, že ukáže izbu. Opäť vyzuť. Aha, táto nie je ani pri ceste, tá má výhľad. No v zásade tým smerom. Dobre to tu voní. Navoňané to tu je pekne. Keď si tu dáte všetky žalúzie hore, odokriete, cíti sa tu podľa mňa super. Pozrite, aké presklené to je. No. Manželská posteľ obrovská. This is normal room. Yes. Pozrite na tú onú vaňu zase. Wow. Did you come for the third? Three people or four, you know, we put extra bed here. Okay, so four people can sleep here easily, eh? Čiže 3 až 4. Yes, but they have to pay extra. Oh, they have to pay. For the third and the fourth people. How much do they have to pay extra, like? 1,500 baht. Okay. Takže môžu sem ísť až 3 až 4, ale aj tak každý musí zaplatiť, že 1500 bahtov, čiže 40 eur, a že sem to nesú kľudne aj manželskú posteľ, hej. A to musíte povedať dopredu. Čiže ak chce nejaké dva páry, jeden je low cost, druhý je ochotný platiť trochu viac, tak sa môžete podeliť. Lebo predsa len ten, čo má väčšie pohodlie, by mal platiť viac. This room is 2,400 baht. 2,400? Yes. Yeah. Takže táto cena je 2,400 bahtov, takže spĺňame tú podmienku do 100 eur. A toto ma ešte uchvátilo. Pozrite, ten balkón je dosť pridaná hodnota, ktorú treba ukázať. Si myslím, takáto sedačka, kde si môžete aj zafajčiť. Nemáte výhľad na more, to majú tie pool villas. Ale podľa mňa v pohode, no. Nevidíte, že to je tu z kvalitného takého materiálu, všetko kvalitnejšie. OK, thank you very much. Yeah. Vlastníci sú že tretinový Ind, Američan a Európan. Tuto vlastne takým spôsobom. A tu máte hlavný bazén. Toto je to lákadlo, ktoré chcete tu vlastne mať. Keď si zoberiete napríklad tú lacnú výhľu. Tu môžete byť každý deň pár metrov od svojej výhľu s týmto výhľadom. Čo poviete, není to zlé podľa mňa. A to nie je všetko. Máte 6 prchy. Ideme ďalej. Tak to bol sympatický rezort. Starán s reštauráciou, bazénom, pool villou, obyčajnou villou. Kráby tu behajú, pozrite, jak rýchlo uteká. Kokos, jak dokáže také malé stvorenie tak rýchlo uteká, to nechápem. Keby vzhľadom na moju veľkosť tela ja som mal tak rýchlo utekať, tak za sekundu sú tam vzadu úplne pri tej skále. To je... príroda mi dokáže udivovať. My ľudia v podstate, čo sa týka nejakej prírody alebo niečoho, sme úplní retardi vo všetkom. Sme pomalí, sme slabí oproti opicám, zvieratám, krávam, hocičomu. Ale máme výhodu jednu. Náš mozog, vieme používať zbrane, vieme rozmýšľať. Ináč vo všetkom ostatnom sme, nájdete akýkoľvek živočích, vo všetkom je lepší. Čo dokážu dlhšie dýchať pod vodou, napriek tomu, že sú... suchozemské zvieratá, dokážu rýchlejšie behať, dokážu rýchlejšie mávať rukami, majú väčšiu silu, napriek tomu, že sú trikrát menší, majú väčšie zuby, majú lepší čuch, majú lepší pohľad, proste vo všetkom sme my takí pozadu, dá sa povedať. A jediná naša silná vec je mozog. Tu máme nejaký rezort, ktorý sa asi stáva, rekonštruuje. Tu ma zaujal tento poličný pes, ktorý si tiež vychutnáva túto nádhernú pláž. Chvíľu bol v tom tieni a teraz nie je. Ja som si myslel, že mu musí tu byť teplo, ale už si na to zvykol. A furt sa otáča.
Vidíš, že na ňo nejak reagujem. Zlatučký psíček, no. Tam ho zaujali tí rybári. A furt sa na mňa pozerá. Teraz pribehne a pokúša ma zozadu. No. A ideme hľadať ďalšie rezorty. Do 100 eur. Dobre, neuteká. Čo som si všimol na tejto pláži, tak ja mám pocit, že tu je veľa rezortov a tu je málo turistov z nerezortov, čiže tu ako keby je menej turistov z tých rezortov, ktorí sú ďalej od pláže. Čiže tu ako keby vyslovene, aj keď to není zakázané pre ostatných ľudí, som priznal túto pláž, táto pláž je ako keby súkromná pre tých ľudí z tých rezortov. A viac, preto je tu aj tak málo ľudí, je nejakých koľko, 3 hodiny po obede. A podľa mňa rajská pláž. Hej, túto ma zaujala strašne jedna vila. Túto by som si chcel pozrieť. Pozrite, túto to okno, tá zeleň pod tým a hneď pláž, hneď more. Človeče, to mi tam stačí, keď je tam posteľ, stôl na počítač a to preskladné, to ja mám rád, to ja môžem. A táto zeleň, toto sa mi páči, to som nevidel vo veľa krajinách, ale to je nádherné, jak to tu pomaly ide na tú pláž. Ale ďalej už to asi nepôjde, lebo tie vlny častokrát asi dosiahnu sem a už to tu zlikviduje. Čiže tam príde ten boj, ktorý zeleň prehrá s morom. No a ideme pozrieť ten rezort, je tam zaťahnuté, to znamená, že by tam niekto mohol byť a bolo by to obsadené. To je bar. Turisti už vylihujú, už niektorí zazerali. Tam máte asi tie najjednoduchšie miestnosti, kde by mohli byť určite dostojev. Máte opäť obrovský, taký typický tajský strom. A táto vila není o čom. Vila, alebo bungalow. Čo? Ja sa priznám, keď som tu išiel po tej pláži, som na moment rozmýšľal, že závesím na istý čas YouTube na klinec. Prenajmem si takéto nejaké miesto a budem hrať iba online poker 5-6 hodín denne. Zvyšok si budem odpočívať, behať, cvičiť, užívať, relaxovať, občas behnúť sa, zabaviť do mesta. A poďme si vypýtať izbu, nech nám ukážu. A bazén by tu tiež mohol byť. Poďme po týchto kameňoch. A ďalšia vec, čo ma upútala, je výhľadková plošina. Ideme natočiť výhľad. Tu máte reštauráciu, repráček, dobrá hudba. Tiež opäť reštaurácia a výhľadková plošina, ktorá je asi tiež súčasť reštaurácie. Aha, toto môžem, tie stromy tu. Toto tu upratujú. No, tak čo, stále Tajsko vám nič nehovorí? Relax, pohoda. Čuch mi hovorí, že tu niekde by mal byť hneď hore bazén, z ktorého máte samozrejme výhľad na more. Áno, je tu bazén, ktorý vyzerá celkom pekne. Tak to pozeráte na pláž z neho, keď sa oprete. To tam ten múrik treba. Poďme pozrieť ešte vyššie a nájsť recepciu. Možno nám ukážu opäť izbu. Ale ani tie najlacnejšie, čo by mali byť tu, by nemuseli byť zlé, pretože budete mať výhľad na more. A to je ďalší dôkaz, že tí Tajci, oni sú architektonickí majstri. Všade nejaký, neviem ani kam mám ísť, normálne z malého priestoru vám urobia bludisko. Lebo sa s tým perfektne pohrajú, s tými vecami. Tí, co tu nemajú moc výhľad, ale majú predsienku, ale môžu si hneď vybehnúť bum a do bazéna. Terasku, tak som myslel.
A tu je recepcia, veľká a pekná. Z druhej strany už je cesta, môžete vidieť. Máme tu aj bazének asi pre deti, áno, pre deti, a tu je hneď izba. S verandičkou. Vyzúca treba, ok, to je ok, v pohode. Není tu sná, dobre to tu voní, lampy, svetlo, všetko nádhera, pekné. Posteľné prádlo, veľa vankúšov, zrkadlo, pracovný stôl, kúpeľňa so zrkadlom, so skriňou. Máte tu pekné umývadlo, záchod, samozrejme bidet a sprcha. And how much is this room? 2005, ok. A splňa to cenu pod 100 eur. Ok. A s takýmto výhľadom každé ráno sa budete zobúdzať. A takto ďaleko od bazéna a pláže. Tu máme izbu s pekným výhľadom. O, tu máme aj vaňu, výborne. Zrkadlo, krása. A toto už je drahšia izba, určite. To môžete vidieť už teraz. Tam máte dve postele, viete si určite aj manželskú vybaviť. Máte tu taký obývací priestor, stôl na počítač, balkón s výhľadom na more. Krásna izba podľa mňa, opäť zas. Krásna dekorácia, tam máte zrkadlo, skriňu, tam si môžete položiť veci, ventilátor, air condition a balkón, takýto balkón s takýmto výhľadom, wow, nádhera, každé ráno sa takto zobúdzať. And how much is this room, please? 4,500, okay. Yes. And the name of the room is? Deluxe room. Deluxe room. Deluxe, ok. Deluxe room, ak chcete takúto izbu. 4800 batov. No a ja už len dodám, že majitelia sú na poli Tajec a Malajziec. A najdrahšia izba tu stojí, dvojizbový apartmán, nejakých okolo 15 000 batov. Máte tu aj masáže, hneď po ruke, tak sa môžete vymasírovať. A my ideme ďalej. Pozerám, že už trochu ide slnko dozadu, za hory. Čo nie je dobré, lebo za chvíľu to bude tieň a veľa toho nestihneme. Ale poďme pozrieť ešte rýchlo nejaké tri rezorty. A opäť ďalší pouličný psík. Havino, ktorý sa bol okúpať, schladiť. A hľada pozornosť. Hľada majiteľa nového slovenského. Ak ma niekto záujem, Kristýna Kovešová napríklad by mohla prísť a zobrať si ho. Tak. Už chápete? Vidíte tú pláž, tu ten krásny biely piesok? A to ešte tam ďalej je ešte krajší piesok ako tu. Tá zeleň, tá kombinácia, bezpečie, lacnota, čo viacej potrebujete. Tých rezultov je tu tony a tony, to keby som to mal všetko obehať, to by som to musel byť asi rok sám, bohužiaľ, čiže ja vám ukážem iba zo pár, ktorých tak náhodne natrafím. A teraz napríklad mi padol do oka, tuto pri tých skalách,
tento rezort. Samui, máte tu aj nápis, pri ktorom sa môžete fotiť. Reštaurácia s barom a s výhľadom. Samui, no, ale neviem, či to nemajú opačne napísané, či to majú pre tých divákov, pre tých hostí asi, aha, čiže viac si cenia hosti. Máte tu aj húpačku, na ktorej si môžete robiť selfie, fotky. No, toto už vyzerá trochu lepšie, bojím sa, že tuto nebudeme spĺňať limit 100 eur, ale šanca tam je. A hneď, no, už aj tento bazén zase pritvrdil na to, že nebudeme spĺňať ten limit. Takýto bazén. Takýto bazén, hneď. Hello. Where are you from? French. French, okay. Yeah, okay. Hello. Nice to meet you. And you? I'm from Slovakia. Slovakia, yeah. Okay. It's cool. Yeah, it's nice. close, yeah. Yeah. You like this hotel? Yeah, this hotel is very amazing. Yeah? With the beach and... I can see. Beautiful. The sky is... You with family or friends? Friends? It's my friends. Friends, okay. But nice. Yeah. Have a nice day, guys. Yeah. Pozrite na to. Krása. Takže si to pochválili. Krásny bazén, aj by som sa sem hodil, a to zeleň. Ideme zistiť, koľko tu stojí tie ceny. Moje odborné oko ma neklamalo. Sme v hoteli Sheraton, kde noc stojí... tuším vyše 200 eur. Dám to do popisu. Takže tento hotel vynecháme. Nebudeme s ním strácať nejak veľa času, ale aspoň takých pár záberov, aby ste videli. Tie spoločenské priestory, tu majú bar, reštauráciu. Tuto hore to už vyzerá fakt dobre. Také biele miesta, presklenené. A ten bazén sa takto točí tam doprava, čiže tam je presne taká istá časť ako tu. Ideme sa ešte pozrieť trošku vyššie do tých spoločenských priestorov, lebo tie vyzerajú fakt dobre tiež. Aby ste videli, ako približne vyzerá 200 eurový hotel na noc. Takýmto bazénom. Nie je to plavecký bazén, ale vyčlapkať sa tu môžete zabaviť. A tu hore už sa budú nachádzať izby. Čo majú? Toto je 5-hviezdičkový hotel, čiže vysoký štandard. Určite. Ale tam už sa nejdeme pozerať. Opäť je klasické tajské veľké stromy. Lobby, reštaurácia. Tak to bol hotel Sheraton. Keby toto video bolo o hoteloch nad 100 eur, idem tam do tých izieb, ale idem to tam omrknúť. Ale toto video konkrétne je o izbách do 100 eur, tak poďme hľadať izby do 100 eur na tejto pláži. A tu je niečo pre decka. Voda sa tam nalieva a potom vás to obleje. Aha. Máte korytnačku, ďalší pohľad zaujímavý. Zamestnanie sa staré úteraky a detské ihrisko. Trampolíny, no. Toto už je vidieť, že 5-hviezdičkový hotel. Tento silno môže konkurovať aj tie, čo sme tam videli v minulom vlogu. Tam sme si ukazovali 4 a 5-hviezdičkové hotely. A tento vidieť... Aha, toto je všetko len pre deti. Toto biele tam vyhliadková veža, sa tu môžu vybehať. Vidíte, že toto už je o dosť vyšší level, čo sme si doteraz ukazovali, hej. Veľmi čo ma fascinuje na týchto miestach je ten krásny biely piesok. Neviem, či akože mne... Ja tuto v Tajsku, ono mi to pripomína veľmi Dominikánsku republiku, či tým bielým pieskom a krásou tých pláží. Myslel som, aj som to hovoril vo vlogu, že Dominikánska republika má krajšie pláže, ale toto už je čistý konkurent, ktorý dokáže porážať veľa dominikánskych pláží. Kľudne aj 80% pláží v Dominikánskej republike, si myslím. Tá zeleň, tá je neskutočná. A tuto máte vybudované. Brutálne. A Dominikánska republika, keď už chcete nejaký pekný rezort, je dosť možné, že tam si priplatíte, hej. Tam už som videl aj izby, že za 2000 eur na noc. A tam proste je to tak, tam sú tí Američania, skoro 300 miliónová krajina,
kúsok na sever od nich a oni keď sa s tými balíkmi peňazí rozhodnú, že idú niekam. Poďme pozrieť tento prezelenený rezort, tento vyzerá fajn. Tak najvyššia ceny v okolí tých, hlavne v tom Karibiku, tam tie ceny idú rýchlo hore. No a už tu vidím opäť bazén, tak poďme na to. Tieto stromy, krásne. To vyzerá tiež opäť na nejaký drahší resort, ale mohla by tu byť cena do 100 eur, možno za tú najlacnejšiu izbu. V každom prípade to viem veľmi rýchlo posúdiť po tom, ako vidíme bazén. Podľa bazénu, podľa kosa poznáš nosa, či podľa nosa poznáš kosa, a to poznáš podľa bazénu zhruba tú cenu. A bazén vyzerá dobre. Bazén vyzerá dobre a bojím sa, že toto je ďalší hotel nad 100 euro. Neviem, kom patria hentie, napríklad henta tam a bungalow alebo chata, luxusná chata. Toto vyzerá veľmi dobre. Poďme sa pozrieť na tú cenu. Máte tu barové stoličky vo vode, čiže barman vám môže natočiť panáka a rovno doniesť sem, priniesť sem. A toto podľa mňa nebude splňať 100 euro. Takže aspoň si natočíme bazén a idem rýchlo pozrieť, že koľko tu stojí izba. Približne, tá najlacnejšia. Intuícia ma opäť neklamala. Tento hotel tu s izbami stojí najlacnejšie, čo som pozeral, 5,5 tisíc bátov. Možno 4-5 tisíc. To je bar, reštaurácia. Je tu veľa, akože je to nádherná plášť, čiže nie sa čomu čudovať, že tu bude veľa takýchto luxusných. Je tu, priznám sa, je tu trochu menej tých do 100 euro hotelov, ale sú tu tie rezorty, ako som si myslel. Lebo to dáva aj zmysel, hej. Ak máte obrovský balík peňazí a chcete, aby sa vám rozmnožoval, tak si postavíte rezort na tej najkrajšej pláži. A táto pláž je jedna z najkrajších, čo som zatiaľ v Tajsku videl. Zvíte na to. Tá zeleň. Tie palmy, rozmýšľam, že koľko z tých paliem a tých stromov a to tu museli povysádzať. Tie kríky určite všetko vysádzali, ale zrejme aj tie palmy tu nasadzali, že to tu nebolo nejak moc prirodzene dané. Fú, a tu už vidíte, že tam je niečo presklené, krásna vila. Je tam niekto, že by som to len tak natočil. Tá vila vyzerá byť prázdna, je tam uslané, žiadne veci tam nie sú. Stade to sa vieme dobre pozrieť donútra. Tam je telka, tu je taká presklenená miestnosť, tam je telka a za ňou už je manželská posteľ. No, ešte tam šanca, že zmením názov popisu videa, a že rezorty do 100 eur zmením na iný názov, lebo uvidíme do 100 eur asi iba 3-4 rezorty, no. A opäť táto kríkovo rozťahaná rastlina. Sú tu nejakí botanici? Povie mi niekto, čo to je za rastlinu? A prečo sa to takto ťahne? Či oni to tu naťahujú, alebo ono sa to same takto ťahne? Ja som to videl už aj na odlahlých oných plážach, čiže pochybujem, že tam to niekto naťahoval, ale tá rastlina sa proste odtiaľ ťahne takto rovno, hej. Predstavte si, že toto sa naťahlo až sem. Dobrovoľne. Dobrovoľne sa to naťahlo. A ďalké rezorty. Drahé. Vedľa mňa je ďalšia ukážková vila s krásnym výhľadom rovno z obývačky. Teraz neviem, či tam je zákazník alebo zamestnanec, ale tam, jak sa svieti, veľká vila. Tu máte výjazd rovno na krásnu pláž. Zaujal ma aj bazén, preto som sa odskočil si ho sem natočiť. A čo ma ešte viacej zaujal, to môžete vidieť opäť tie vily posklované, že hneď ak som sem vkročil na túto zeleň, tak tu na mňa vyletela slovenčina. Áno, slovenskí turisti sú tu.
ubytovaní v tomto hoteli. Čo ma dosť prekvapilo. Akože máme veľa úspešných ľudí na Slovensku, samozrejme. 14 000 batov na noc. Tento rezort je určite veľký. Tam vzadu vidíte ďalšiu takú nejakú budovu. A v tej džungli tu jednoducho tam je veľa tých víl. Niektoré majú dobré výhľady, niektoré sú tam v takej džungli. Ale tu máte opäť kabány. 3 kabány sú tu. Reštaurácia s barom. Hello. Toto sa mi celkom páči, že napriek tomu, že tu nie som ubytovaný, mne vadí, že to natáčam. A tu už je cítiť aj tú kvalitu. Hej. Cítiť, vidieť ten bar. Pekné to tu je. Veľmi pekné. Toto sú miesta, kde sa 99% Slovákov, viac ako 99%, nedostane. Možno ani raz v živote, no. Takéto rezorty.